peguei, lembro daquele que vala para logo, que dá lá mal de raio. Está na câmbis, não? Não, para dar lá mal de slava, lá para dar lá mal de slava, já é? Já está na câmbis? Já está. Chamamos Savorengue. Katri 16. Nebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodného syna, aby každý, kto veril v nich, aby nezahynul, ale večný život mal. Dnes si chcem povedať, život, kde je Pánovi Ježišovi Kristovi. On je tá cesta k živote, on je tá cesta k uzdraveniu, on je tá cesta k slobode. Ježiš hovorí, že už je čas, aby sme sa obratili všetci k Bohu, lebo keď príde Pán, už bude neskoro. Dnes na tomto mieste ja ti hovorím, môžeš mať veľa auta, môžeš mať veľa peniaze, ale ja ti hovorím, to ťa nezachráni, to ťa zachráni je Božia milosť, Božia milosť ťa zachráni. Boko son tolo lobo shoya destici Božu volu destici Božu dotyk o kráľu ti haleluja slava ti Ježiš čas Na niemand,
mancas que te peneu. Na ni mancas que te peneu, miro hilo. Na ni manco te chuneu, mangue chaya calhou. Já tu tem